Igor Matovič, toto video posielam špeciálne pre teba. Nasľuboval si cigánom, jak si kandidoval pred voľbami, 500 eur. No a cigáni naši Romovia na Slovensku ťa išli voliť. Sľubuješ mať veľkú hubu. No a teraz Romovia, ktorí volajú mňa a žiadajú mňa o pomoc, tak ja budem posielať všetkých Romov na Slovensku a všetkých Romov budem posielať za tebou. A toto video si vypočuj. To patrí tebe, ty poloblázon. Ako Budarovo sape dicho uscila da Rigandeavel sa foghi anche Romni a dioci zake nanela kao che sove nake pe kaj si celija daj bimba odle čank a pa Ta tu nas zaslače, a slač manuša šalak pomožinja na mangebene. Na nela savuru, kampela kveci. A tana kaj se veci šalakanu. sad hine hodne na bimba Sa odme. šaj pomožine Šaj pomožinu. Polské hlasy si chcel, nie Igor Matovič. Koľky volili? 174 000? Aj dačo? Toľko hlasov Romov volilo. Ošálil si nie všetkých cigánov na Slovensku, ale mňa neošálil, ja nie som tvoj blbeček, jak si ty myslíš, jak po niektorí cigáni ti dôverujú. My ti nedôverujeme, ja osobne ti už neverím, ja si sklamal. Nič si pre tú chudobu nespravil. A hlasy si dostal od Romov, a že buď tak dobrý a iď pomôž tejto rodine. Takéto osady na Slovensku máme skoro 2 500. Takže pomáhaj tam, kde máš. Ty rob toto, čo máš robiť. Romovia ťa dostali, zgrze nich si tam, dostal si skoro 9%. A rob to, čo máš robiť.